Priatelia, čaute, vítajte u nás na kanáli. Vidíme sa vlastne po novom roku 2023, prajeme vám všetko najlepšie. V tomto roku rozhodli sme sa, že pre vás natočíme ďalšiu recenziu, no a dnes to bude Glock 43X. Takže čaute, takisto všetko dobré v novom roku a začíname s týmto našim malinkým prckom. Zbraniny naša je požičaná od našeho kamaráta Maťa. Čau, ahoj. Ahojte. Takže to je jeden z takých našich kumpánov, s ktorými beháme na strelnicu. Chcel niečo malé na nosenie, bavili sme sa o všetkých možných zbraniach, nejakým logickým spôsobom prišiel k tejto 43X. Podľa mňa je to absolútne geniálna zbraň na nosenie. A skôr ako začnem rozprávať nejaké blbosti o nejakej váhe, o nejakých rozmeroch, tak toto je mobil, ktorý treba znosím. A tá 43 je veľká asi takto. Hej? Trošku väčší mobilný telefón. Takže kto by sa bál toho, či sa to dá nosiť alebo nedá, podľa mňa dá úplne bez problémov. Glock 43 je štandardne v kalibri 9 mm Luger, klasický save-action systém, kapacita zásobníka už je konečne tých rozumnejších 10 nábojov. A vzhľadom k tomu, že je tam dlhší zásobník, tak je tam aj dlhšie rukovie. To znamená, že konečne to má už svojím spôsobom plnohodnotný úchop. Dĺžka zbrane je nejakých 165 mm, šírka 28 mm a hmotnosť prázdnej zbrane je nejakých 465 gramov. Keď si to človek preberie, koľké veľké telefóny nosíme, tablety a kdejaké blbosti, tak naozaj ten Glock je perfektný a nositeľný. A hmotnosť zbrane s plným zásobníkom, pokiaľ by niekoho zaujímalo, je nejakých 650 gramov, čiže absolútne úžasná váha. To znamená, je to ploché, je to malé, je to neuveriteľne nositeľné. Keď som hovoril o tej zbrani, že v podstate do plnej ruky, tak vyzerá to nejako takto. To znamená, že nejako moc by ten prst nejako nepretrča, to znamená plnohodnotný úchop, naozaj pekný, kvalitný. Super je, že tieto Glocky 43 už od určitého dátumu, ktoré boli vyrábané, už nemajú 2,5 kg stojnú, ale už je len 2 kg. To znamená, že zase je to trošičku príjemnejšie na to strieľanie, čo sa týka zdrsnenia na tej rukoveti. Zdrsnenie, dá sa povedať, že na Glock celku príjemné, to znamená, že nejako to neškrábe, ani pokiaľ človek z toho vystrieľa viacej rán. Mieridlá na tom Glocku svojím spôsobom super, že sú klasické plastové, človek si tam môže nahodiť čo chce, ale zasa málo komu vyhovuje, viem, že obrovské množstvo ľudí to nejakým spôsobom mení. Zbraň, toto prevedenie 43X už je vlastne z prevedenia railom, to znamená, nie je problém tam nahodiť nejaké svetlo, laser alebo nejakýkoľvek doplnok. V prednej časti je znova zdrsnený. Rail je menší ako typicky. No, treba tam dať špeciálne svetlo. To je v poriadku, ale už tam proste ten rail je mi to jasné, že akože každé svetlo sa tam nahodiť na to nedá, čo v podstate môžeme vyskúšať z mojej zdroje zbrane potom. Tam ešte ťa doplním na to, že v klasickej 43 tam šla len TLR 6. Áno, nie som si istý tým číslom, názvom, ako to by si moc odo mňa chcel, ale áno, viem, že TLR na to robil nejaké veci. Vravím, je to veľká výhoda, že proste tam už ten rail je. Není o čom. To je vec, ktorá podľa mňa naozaj na je to krok dopredu od Glocku určite. Beriem to aj tak, že veľa ľudí to nevyužije, nebude dávať ďalšie blbosti navyše na tú zbraň, zbytočne zvyšovať váhu alebo nejakým spôsobom rozmer, ale to, že to tam je, podľa mňa nikomu ako neublíži. Čo je super zase na tej zbrani, že táto 43 má to rebrovanie v prednej časti, to znamená, že je zvyknutý na toho zbraň nejakým takýmto spôsobom. Nemá problém, už je to za čo chytiť. Konečne ten Glock pochopil, že treba to zdrsnenie robiť aj v tých predných častiach, nielen na tej 43X, ale aj na tých ostatných modeloch. Za mňa inak veľmi dobre. Lebo mne to napríklad na klasickej 43 chýbalo. To zdrsnenie spredu. Toto je vec, ktorá si myslím, že takisto Glock sa posunul niekam ďalej a pochopil, že sú ľudia, ktorí, aj hlavne tí, čo majú väčšie ruky, väčšie dlane, tak takisto potrebujú to zdrsnenie. Ja to poviem takto. Glock, nie že konečne pochopil, Glock dostal vo svetových trhoch trošku po ušoch a tým pádom sa začal viacej starať o to, čo by chcel zákazník, ako to, čo poskytujú oni. To je tvrdá realita. Začali vznikať zbrane na základe nejakých požiadaviek strelcov a rozhovorov so strelcami. To znamená, že áno, 43 Glock je perfektná zbraň, sám som ho mal veľmi dlho, nosil som však vieš, že aj u nás na kanáli je natočená. Jediný problém bol v tom, že keď som strieľal a mal som nastrieľané povedzme viacej, chcel som prehodiť zásobník. Vždy, keď som ho prehodil, tak som si pricvikol túto prst niekde. Hej? Ono svojím spôsobom to nevadí. Není s tým nejaký problém, ale pokiaľ človek myslí ten tréning naozaj vážne, začne to otrávať, začne to liezť za nervy a kvôli tomu. Ja som tú klasickú krpatú 43 predal proste preč. Ja som tam mal predložené bodky zásobníkov, to znamená, že bola tam zvýšená kapacita, ale
Stále to nebolo ono, stále to bol taký mačkopes, také čosi vynútené a si myslím, že toto 43X už je z môjho pohľadu ako fakt vychytaná zbraň a podľa mňa hlavne dotiahnutá. Ja s tebou súhlasím. Možno, my sme si v podstate, sme na strelnici aktuálne, prešli sme si ju tu všetci, ktorí sme skúšali, aj mali sme predtým možnosť vyskúšať klasickú 43. Mne sa osobne toto lepšie drží. A hlavne to, že je tam tá dlhšia pažbička, väčšia. Ja mám osobne veľké ruky, to už sme rozprávali, ale ten, čo mi povie, že nedokáže s týmto nastrieľať na 10 metrov, nemali sme s tým problém, teraz na 25 metrov úplne v pohode. Ako, treba primieriť, ale dá sa to. Áno, určite. Veľa ľudí sa bojí napríklad tých krádlinky hlavných, ktorú to má, lebo to je v podstate len taká malá pastelka, tá dĺžka hlavne je tam nejakých 87 mm, ale jedná sa o to, že v podstate tá zbraň je hodne nad väčšinou strelcov, ktorých dostanú do rúk. To nemôže rozprávať, kto chce, čo chce, ale je to naozaj tak. Malá krátka hlaveň je veľmi, veľmi presná a je úplne jedno, čo sme s tou posielali, či to boli nejakým spôsobom prebíjance alebo továrenské náboje. Takže za mňa Glock 43 je úžasná alternatíva ako je DCčko, ako zbraň na nosenie, hlavne na skryté nosenie a je to pre niekoho, kto to myslí naozaj vážne, pretože podľa mňa tých 10 rán stačí, ešte stále sme na Slovensku, nevidím v tom až taký nejaký problém. Viem, že existujú aj nejaké dve firmy, názov už by som kecal, jedna robí 16, druhá robí 15 ránový zásobník, ktorý do týchto Glockov pasujú, to znamená, že tam je úplne úžasná kapacita. A znova je to Glock, to znamená, je tam nejaká spoľahlivosť, je možné vymeniť vnútri nejaké veci, je to svojím spôsobom modulár, to znamená, každý strelec si to môže individuálne nejakým spôsobom upraviť. Za mňa perfektná voľba. Ja mám možno otázku, či už na majiteľa, alebo aj na teba. Kúpil by si si ako svoju prvú zbraň? Lebo to sa častokrát, vieš sám, že ľudia pýtajú. Chcem svoju prvú zbraň. Kúpil by si si 43X ako prvú zbraň? Alebo je to skôr pre tých ľudí, čo už majú niečo odstrieľané? Toto je veľmi ťažká otázka. Kúpil, nekúpil. Áno, dá sa kúpiť, dá sa s ňou veľa trénovať, dá sa s ňou naučiť strieľať. Ale je tam to ale. Prvá zbraň na strieľanie by mala byť hlavne plnohodnotná do ruky na úchop. A druhá vec, aby si človek na to zvykol. To znamená, že brať 43 ako jedinú zbraň do rodiny, by som to tak nazval, že ju chcem nosiť, tak beriem to takým štýlom, že ten človek, áno, naučí sa s tým strieľať, naučí sa to držať, naučí sa úplne všetko, bude to dlho trvať. Bude sa trápiť, bude zo začiatku nadávať na to a skôr by som túto 43X doporučil niekomu, kto to naozaj myslí vážne, už má niečo nastrieľané a chce tú zbraň reálne nosiť. To znamená, nebudeme sa baviť o nosení, o tom, že ja neviem, som majiteľ firmy alebo mám desi nový stánok a raz za týždeň vozím peniaze do banky. Ale bavíme sa o tom, že myslím to vážne. To znamená, ráno si dám zbraň na opasku z nejakého dôvodu a mám tú zbraň so sebou proste celý deň. Toto je zbraň na to. To je alfa, omega, úplne všetko. Toto nie je strelnicová zbraň, z ktorej vystrieľaš 2000 rán na strelnice, si z toho šťastný. Tá zbraň je pomerne ľahká, ona pomerne kope, 9 mm náboj je pomerne ostrý, ale vravím, ako jediná zbraň pre niekoho určite nie. Ako prvá zbraň, za mňa takisto určite nie. Išiel by som skôr do Glocku 19, kebyže by som mal kúpovať akože prvú zbraň a chcel by som to mať. Už len kvôli plnohodnotnému úchopu, aby to bolo trošku väčšie a trošku tak viac do plnej ruky. Dobre. Martin, čo ty? Kúpil by si si ju ako svoju prvú zbraň? Prvá zbraň isto nie. Isto by som aj ja bol za väčšiu zbraň ako prvú. A toto nechať už keď je strelec zastrelený na každodenné nosenie. Ja v podstate súhlasím, takisto. Ja by som si asi ako prvú zbraň nevyberal, len z toho titulu, že budete nešťastní, že z toho nenastrieľate, asi tak, ako by ste chceli a ten tréning s tou plnohodnotnou veľkosťou je určite lepší na začiatok. To je pravda. Ja by som povedal, že táto zbraň by bola ako prvá zbraň pre niekoho, kto sa učí strieľať, viac menej komplikácia. Viem si predstaviť, že stretnem niekde nejakú ženu, ktorá je nútená nosiť zbraň alebo chce nosiť zbraň a nechce mať doma tých zbraní 20, chce ju nosiť. Tak dobre, kúp si 43, nauč sa s ňou strieľať. Ale bavíme sa o tom, že chceš chodiť na strelnicu aktívnejšie, chceš to vyššie búchať, tak vravím, je možné sa naučiť s tou 43 strieľať, to si nebudeme klamať. Je to dobrá zbraň aj možno pre začiatočníka, človek jednoducho, keď nemá nič iné v rukách, tak si na to zvykne. Ale beriem to z tej druhej strany, ja by som si to uľahčil. Väčšou zbraňou, o niečo lepším úchopom, o niečo plnohodnotnejším správaním, aby to bolo aj trošku kľudnejšie na to strieľanie, lebo kopu týchto strelcov, ktorí začínajú, môžu sa proste toho výstrelu báť. Je tá zbraň ľahká, kopne to,
Stretol som sa s tým na strelnici veľakrát. Bolo tu jedno také mladé dievča, išlo strieľať z pištole, tiež za do okolnosti 43, ešte tá krátka. Pardon. Išla strieľať z tej krátke 43 a tesne predtým, ako vymačkala spúšť, tak zavrela oči. Lebo sa proste zlakla, vedela, že to buchne, vedela, že to kopne. Áno, toto je problém, ale zase ešte by som sa vrátil k tomu možno, že túto zbraň vyberať podľa toho, že ako je akto stavaný, v čom chodí oblečený. Áno. To je veľmi dôležitý faktor. Ku tomu sa ešte dostaneme. Takže áno. Za mňa 43X, podľa mňa nejaký záložáčik niekde bokom, možno nejakej inej zbrani, alebo hlavná zbraň, ktorú by som nosil naozaj. A kľudne pod oblekom, kdekoľvek. Je to nositeľné naozaj, perfektná zbraň. Dobre, ešte by som sa možno opýtal Martina, čo je v štandardnom balení, keď si túto zbraň niekto kúpi? Je to štandardný Glock. Takže pištol, dva zásobníky. Pištol, dva zásobníky, kefka a ručka, na ktorú mám kefku, samozrejme. Klasický Glock. A rýchlo nabíjač dali? Je tam. Ani raz som ho nepoužil. Takže dobre, máme to asi tak. A takže toľko si myslím, Glock 43 X-ko. Díky, čaute. Čau. Čauko.